Nazdar, zdraví tě Suky u další odporučené hry. Dneska si dáme takovou hororovku Lurk in the Dark, epizoda Gilotina, bukneme Enter a tvojme poté New Game. By the way, táto hra je na Steame zadarmo, takže klidne si ju lupni, stiahni, prejdi, uvidíš, či ťa bude bavit. Ja idem na to prvýkrát, takže we will see. No, tu si dám do cesty ešte niečo. Aby sme sa nebáli. Ty, koko, to zase bude rozjeb. Home. Loading nightmare. Co, kamaráde, to ešte len bude nightmare. To ešte nevieš, s kým hráš. Čo si zle. To, o tom si to prečítame, nechce sa mi. Marcus Brown, police officer. No ne, no ja môžem aj niekoho zatknúť. Home. どうしてこんな時間に仕事なんか。しかも別館の方を調べるなんてマジでめんどくさい。さっさと仕事を終わらせて、いっぱいやりたいぜ。おいおい、何もどすくつなんだで。とハラメザヤポンサー、アルボトエニャカヤポンスカハラ、そまにねべでよ。Door is locked. Dám locked a bude hned open. This is right. Terrible right. Do it. Čo? Do it? Však ja idem na to, že si zle. God is my life. Môže byť. Všetko som spravil na ruby. Jebe, ja to nebudem prekladať, ona. To si potom prelož. Siri slíčko. He, čo? Ečko? Cčko. Dobre, ja nechcem tutoriál, však viem, jak sa to ovláda. Zavolaj ma. Dobre, však idem. Kamenštekure. Iba tu je bordel. To je akože náš house? This house! This big bitchy! Čo je? Čo som sa zasekol? Kokos, to som musel byť dobre najebaný, že som tu takto počmáral. Poď sem. To je. Oj, dareka ide noga. Masakana. Masakana. Telka. First aid. Čo s tým? Dá sa to zobrať? Dobre, môže byť. Mi to je úplne k hovnu, ty kokos, nejaká lekárnička. Joj, čo? Čo je? Zeber to. Pekne. Fingerland? Môže byť. Chcem je to asi k hovnu. Čo je s tým obrazom? Neviem, nerozumiem tomu. I can see you, ja teba nie. O tom, ty kokos, strašne veľa textu je tu. To je nejaký tomahawk apač. Uncle Fruitissimo. Ty kokos, toto je zase nejaký oný. Darebak 14. Ne, jedno. Dvere. Nejdu. Turecký znak. Aj slnko, jasné, moon, dobre. Čo s týmto? Magnificent, druhý ročník zajtra. Nechcem. Red Dick by som si prečítal, popravde, ale anyway. To čo je? To vypadlo z Titaniku? Nechcem. Ježiš, tu sú sračky, k čemu mi to je? Ruka, zajtra. Tu mal niekto dobré krámy, ty kokos, už nevládzal, nahajzel. Ďalší fruitíriu. Oj, uso daro? Are you kidding me? Ako ošimatteru nante kýte najzo. Posledná afterparty u Jesusa. Môže bejt. Kedok modoru ška najka. Proste obrazy sú dosť weird. Toto čo má ty kokot? Puška, toaletný papier, jebe ti. Nejde. Kam mám ísť teda, hej? Man. Ha? A? Tam sa čosi gone. Tam čosi glúpo. S kým sa bavím? Hajzel, papuča. No ja si nevím. Nejaký výťah. Si tam? Samozrejme. Počkaj, ale klope odtiaľ niekto. Nanda. Jebe. Oj, tu mám kero. Na, oj. Vidíte, da? Sono koe.
Vidíka. Vy sa zatiaľ povyprávajte, ja si tu jednu strúhnem. Vizakero no yamete. Ima sugu to a kero. Sono kotae wa no da. Nani? Obai ni kashite iru kane o kaeshite kuretara. Koko o akete yaru yo. Kane nara ato de sugu kaesu. Dakara, hayaku koko o akete kure. Yoku kike. Ore wa mae ni mo chansu o yatta nda. Dakedo sono toki mo omae wa ato de sugu kaesu to itte, sore kiri da. Kono imi ga wakaru yo na. Give my money, bitch. Honto ni sumanakatta. Dakedo ore wa kotae wa no da. Dakka do piche ke nesteš penaze. Piri, matte kure. Co? Dostara. A to mám ako celé? Toto je ten punishment? Že jedna kopačka, takéto one plesnivé dvere musia byť na dole. Čo má vysieť šachtu? Kokos. Otvor to. Kokos, to je policaj, ty kokos. Normálne, FBI open up. Hned by to išlo do fule. Neviem. Hop. Tarika Irinoka. Nani? Ikzo, poď sem. Odkedy? Odkedy musím držať dvere? Je to takto, one? Na haluzáka, áno? Nande, kore. Čo je, one? Sapko, ty kokos, tam bude nejaký... The poison? Zvor to. Martin Luther King, 14. Nechcem. Dobre. My neviem, jak mi to má pomôcť, ty kokos, ty sú fakt hovná. Dáme ma to té. Čo mu mi to je? Do, kiabete mi ríko. Ja mám nejaký inventár vôbec. Tato. Odkedy som zebral kľúč? Toto viem, že som zebral. Toto som zebral té. Počkaj, ešte file. Čo ti je? Koľko toho je? Weapon? Tak police officer a nemá ani obušek? Tak to si zle. Ešte, že tie kopačky vie rozdávať. To je šéf. No. Aj taká. Šup. Odchod. Ja te mir mon dana. Čo ide jak dosraný? Však normálne. Máme dole všetkých. Úúú, do piči. Tu bude jaký oni, nejaký basement? Fú, aj tak to už je teraz pekné piči. Aj aj to ko kane ukážte. To kde som, v jakom hrade? Konna goto a nito to gomen da. Môže byť, môže byť. Ale zesral by som sa hned, ak by som sa tu objavil, ako Irola. Čo si zle. Piri, doko ni irunda? Zamknuté. Si fucking seriously, tu je ona, ty kokot, telefónna búdka? Tak to je piči. Ty! Koko, ty si ma odjebal, hej! Ty sa tu nesmej. Ty ste čurák. Socha priebata. No nič, pôjde. Čo je to? Neviem. Zajtra. Rádio. Dá sa volať? Dole nie. Nedá sa nič. Nedá sa nič. Nechápem to. Nechápem to. Poďme dole. Chidoj nivida. Pekne. Birinec, dokoj tam dá. Tak tu mali one Jesusa zavretého? Ukáž dvere. Samozrejme zamknuté. What is this, man? Čidajúna. Dobre. Papyrus. Kokos, ani na to nevidím, nechcem to ani čítať. Sú nejaké tools. Čo je toto? Glutony, greed. Počka, koľko ich je? Je ich 7? No jasné, však to je 7 základných oných ojebov, že ktoré nemôže spraviť. Čo je toto? Nejaký king, syphilis king, to je, nechce sa mi to čítať. Jebe to, koľko tam toho je. Čo ti hríby? Star Wars do piče nemá taký one, také intro, jak toto. Ne, nechcem to čítať, dovidenia. Počkaj, čo tam, item menu? Weapon, to, weapon asi nič. S týmto? Use? Nejde. Dobre, ju. Čekaj, jak som... To sa dá ešte aj skombinovať. Čo je toto? Dobre, tak čo ma... Čo... Moment.
sa dá takto ešte otvoriť. Moment. OK. Čiže dáme use. Ja takto. Aha. Píče. To sa zbude nejaká ona. Nejaká hádanka. Si kokot? Kto to spúkol? Nie, nie, nie. Ja viem. Ja si to musím fakt prečítať a podľa tých sviečok, ty kokos, to musím ona. To je piči. Jebne ma. Do... Ja som to dojebal, ty kokos zas. Dobre, takže bol opitý, rozbitý, naložený, kakaový, zadlžený, nakúpený a ešte bol aj drž-drož. No, kokot, hodinu, hodinu! Aparát sa otvoril, šuplík. Takto fakt akože šuplík. Čo je zase nejaký oný. Nejaký horcrux. Nechcem. Kľúč. To je on. No, kľúč chcem. Super. 100% neotial to. Bez rečí. Ečko. Kutoz, ja už tu mám toľko hovadín. Dobre. Ukáž toto. Chychni to tam. Tak si pekný. Fú. S kým sa tu bavíš? To čo je, ty kokot? To je nejaká pičovina iba. Hej, bez tak sa to pohne, ty kokot. Hej, uvidíš. Pohne sa to na tú biebe. Čo je toto? Konzervissimo? Dobre. Fuj. Tu máme oni. Tu máme ten moon. Takže ešte slnko musím pohľadať. To je 100% bez rečí. To mi ani nevyprávaj. Nanda. Jebe. Kámoško, ak teraz tu niečo na mňa vyskočí, tak som v kokote. Flashlight? Zapínam flashlight, ty kokot, to nejde. Ty pičo! Ty kokot! Fú, do piče. You are next. Kebyže vynáš ten knife, tak ty si next. Poď. To je, jak sa tam mám len. A je koľko ľudí na diabá. Jumpscary, že srdce mi dalo výpoveď, ale okej. Okay. Čo? Ksa. Víš, to je ten oný. Holotrt. Neľúbi sa mi tu. Ty vole. Zmizni. Nanda, krajina. Samozrejme. Oj. Iri. James. Alex. Dareka inaj nuka. Ježiš, čo si dosraný. Paraj. Dareka. Dareka, taskite kre. A tam bola iba nejaká plachta, ty kokos. Očiske. Očiske. On je zle. No aj keby som sa tam ja, tak kopačku do toho bubáka vybavené. Ty pič! Imanova. Fú, tak to ide aj na ex. Tak, takáto kokotina, ak ma tam bude naháňať, tak to vôbec tam nejdem, kámo. Tam nejdem, aj keby že sú tam 3 oriešky pre 3 ceratopsa. Čo ti je, bez tak tu bude niekde zašita. Čo je inde? Ani tu? Ne, serem na ňu. Počkaj, ale zase kam mám ísť, ty vole? Hej, keď ja pravím takéto one, vyčerské schopnosti. To neviem, čo umie. Dobre, anyway, ty sa tam nesmej furt. Počkaj, toto tu nebolo. Táto fotečka tu nebola.
I love you, ja ťa milujem tiež, ale daj mi pokoj. Piče! No, rýchlo jednu havajku a štyri štangle. Jokatta, kýte kure. Ore wa kezatskan no Brown da. Iba suku onen o yonde kure. Hidoi noiz da na. Mosmoshi? Mosmoshi? Čo nečuješ? Oj, kikoe nai no ka? Ježiš, on je v lese. Mata ato de kake naoso. Oj, mate. Čoto matte kure. Sa nemôžem otočiť. Piče, ona bre za mnu. Son! Ichte nani ga dounatteru nda? Piče! What is this? Čo je nejaký vagilak, ty kokos? Nechcem. Porad mi to jeblo, stosin. Fú, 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 fú. No way. Čekaj, ja jedem dole. Jesus, tam furt není. Ty kokot, a kde je ten bubák? To mi nevěří, že jen taká sračka ma tu bude naháňat. Ne, neexistuje. Čo ti jebe, čo mám robiť, čo mám? Počkaj, dvere? Dvere sú jaké signál, ne? No dobre, čo to bol za voice, či za noise? Fakt neviem, fakt neviem. Presom. Kokot! Poltergeist tu bude machrovať. Čo to je z toho rádia, ty kokos? Ja tu furt počujem nejaké... Pabl... Pazvuky, a to je nejaká dzvúra. Oh no. No, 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 tak toto nechcem. Z toho kuka kurva jumpscare. Ne, ne, vypadni, vypadni. Nenavidím takéto malé kľúčky. Oj, Malkas, koko, aké to kde? No, otvor mi dvere, šéfe. Omae nano ka? Tuto to už je akože dosť... Ajak, čo kde? Creepy. Poď. No, Billy, smanaj. Kočkaro mu hirakanai nda. Kono jakata wa nanika okashii. Koko daj na tých stenách, jaké ukrcané hovadiny sú tam, ty koja sa zesral. Kimio no koto bakari okitiru nda. Dávaj otvor. Billy, kocchi ni zonen wo yokoshite kure nai ka? Kiviteru no ka? O, oru da. Ajak, čo kde? Koko wa akete kure. Oj, Malkas. Som na... Ajak, čo kde? Oru da. Čiga. Čo kde? Malkas. Koko tam niečo ide. Koko wa akete kure. Tak, to vôbec. To vôbec. Koko wa akete kure. Oj, Malkas. Fú! Hej, to tu je. Malkas. To je jaká prdel. Koko wa akete kure. Ty pičo! Ešte telefon! Tak, to vôbec. Koko niečo ide, ja neviem kde, odkiaľ. Fú. Počkaj, ja musím v tom piči. Ježiš, chvála Bohu. Kokot, ešte ale pevnosť Bojard ma to tu zavrelo. Čo? Pekne. Čo si zle? Marcus Brown, that's me, bitch. Dobre, poďme tam. Fúúúú. Akme da. Kurva, tak toto je oné. House of... Turtla Ninjas. No nič. Dobre, zavrať oný, kolotoč a ideme nikam. Bez tak to pojede dole, do hovia. Jasné. Najžokta. Nani moži pa inaj. Kurva. No nič, toto už začíva pekno v pokote. Ďalšie dvere. Tu je vynareta tenčeho a mieru a zda. Veľké, ty vole. Takedo, ic nega zameru nda. Moži koko de šneba. Kono ako... No iba čakám, kedy z tej jednej trúbky vykúkne nejaká pičovinka a ja tu odjebem one. Aj mikrofón. No jasné, už to ide ven. Už plačeme. Ty koko. Ježiš, to je tá reťazka. Tým Japoncom fakt sa zjebe. To sa ani nečuduje. Že dobre. OK guys, ja si idem vymeniť tričko a možno, že asi aj slipy, lebo
srdce mi trošku dalo výpoveď, jak sa hovorí, takže hneď som tu. By the way, táto hra sa nedá zapísať, takže som to musel celý tento bullshit hrať odznovu. Takže, ale už som tu, takže môžeme ísť potom. Tu nám niečo spadlo, nejaká pejčovina, nejaká knižka, alebo lepšie teda asi to je obrázok, dobre. Neviem, čo tam je napísané, je mi to fuk. A... čakaj, nemal som aj baterku náhodou? Welcome home, bitch. Vidím, že nič. Ale kámoško, ja som mal baterku. A som... dobre, dobre, dobre. Kde som, v jakých ninjách? Never forget. Ok, to ma nezajímá. Čakaj, čo tam je? Sadness. Anger. Nedá sa to ani otvoriť. Sú tu nejaké nápisy, zápisy. Je to tu spooky ako kokot. Normálne bych sa tu zesral, kebyže sa tak... počkaj, hore je čas. Však dobre, kebyže tam čokoľvek, ja nemôžem s ničím robiť. S ničím. Ani inventár. Ani hento, ani tamto. Kokot. Ja, Billy dake janai. Ore o tsutete dete itta kuroemo da. Koitsu wa dake janai. Ore no iinari ni naranai yatsu wa zen yuzanai. Dobre, povyprávaj si, ale ore no koe. Kuroe. Doushite ore dake o mite kurenai nda? Hoka no otoko ni kin no egao o miserai de kure. Yada. Sigmundri. Yada. Yada. Ore dake ni sono kao o misete kure. Yamero. Yamete kure. Ore wa. Ore wa konna koto omotchai nai. Co dal? Akože z každej budky mi niekto niečo povie, ale akože už by mohli sa akože rozkecať v tom prípade. Nie, piati! この草みたいな悪夢の研究なんか俺にどうしろってんだ。え、答えろ。ティーココット、コパチカ、ネッネッ。するんだ。zle, zle, zle, zle. Čo ti jeben? Drbe ti? To jak? Ja už som v piči, ja sa proste zlaknem všetkého už, to je v kokote. Nič, ja už to môžem normálne takto. Haló, dobre, zabij ma prosím. Kill me now. Jasné, fajn, srdce mám v piči. Never forget, dobre, a ja teba. Rýchlo, Jim Beam, to by som si hneď šupol na X, ty kokos, nech ma nič nebolí. Ani hlava. Čo je? Dobre, okej, takže zase som niekde zavretý v nejakom cirkuse, nejak debil, takže môžem tu iba zase iba blúdiť. Počkaj. Lentilky? No, hneď chcem. Ale zmizni. Toto je čo? Kresba. Morito. No. Kurma? Sorry. Drugs. Drug to. Sake. Sake? Sake. Niekedy mal sake, tak si sa určite dokrcal, lebo ja som mal také sake, že dovidenia. Čo je zas?
Už je konec? Kroje ga dete itta ano hi. Ore wa yake ninatte trakku ni te o dashitan da. Nani mo kamo wasurete shimaitakatta. Kroe no koto o kokoro kara aishite ita. Kanojo no tanjoubi ya 2人 no kinenbi ni wa okuribono o okutta shi, kaji datte tetsudatte kita. Kenka ninatta toki datte itsumo ore kara ayamatta. Yaritai koto datte 2人 no seikatsu no tame ni gaman shite kitan da. Nano ni kanojo wa ore o uragitta. Ima made no koto ga subete muimi datta no ka to omou to, atama ga okashiku nari sou datta. Kuruma ni norikonde doraku wo sakete nagashikomi. No tak sa najebali v aute, ty kokos, a? Nie je problém. Soko kara no kyoku wa mou aimai da. すぐらい森だった。頭がひねくれて歩くのもやっとだった。こう変なジャンプスケールなんだと。何よりさ。自己嫌悪した。こんな俺は警察官として、いや、人として失格なんだって。 Čo, hráme dál? もしも俺が君に何かひどいことをしてしまったのなら 本当にすまなかった。だけどこれ以上はもう何も思い出せないんだ。どんな罰だって受けるから。ザビマプロシンティア。俺を許してくれ。お願いだ。 Poď, kill me. Neviem, kde si, neviem, čo si. Ale asi už to mám piči. Aj kebyže sa teraz zjaví ty kokos, ona je kačer Donald, tak je mi... Je mi to jedno! Ty suka malá! Ja nejsi až tak škaredá. Ale kopačku by som ti hned dal na lico, neboj sa. Dobre. ようこそ お客様. Guys, to vyzerá, že je asi konec. お前は誰だですか? 私が何者であろうと、そんなことはどうでも良いことです。善人であろうと、悪人であろうと、天使であろうと、悪魔であろうと、人であろうと、神であろうと、全てどうでも良いことなのです。 ところで、そんなに慌ててどうなされたのですか? ああ、怪物に襲われたと? ないばそう。それこそがこの場所で最も重要なことなのです。ここは懺悔室。罪を告白し、許しを得て、前へと歩き出すための場所。私はここで、あなたの罪と引き換えに、前へと歩き出すための力を与えましょう。 ああ、そうそう。そのナイフは私からのサービスです。まあ、ないよりはマシ程度なものですが、もしより強い力をお求めでしたら、こちらにメニューがございますので、ご記入ください。これからの道のりはより険しくなるでしょう。またご入り用の際には、ぜひともお越しください。 いつでもお待ちしております。どうかお気をつけて。 Zavri to. Waiting for what? For you?
je moc premovisované, je to tam. Minaga kami no tanjō iwa. Mi to vadilo. Ore wa kami ni kunde ita. Mō ubawareru no wa takusan da. Dakara ore wa ubau gawa no ningen ni natta. Demo dore dake ubattemo kokoro ga mitasareru koto wa nakatta. Saisho kara wakatte ita nda. Kokoro o mitasu mono wa mō kono sekai ni wa nai nda to. あの日俺は全てを失った。腕の中で冷たくなっていく君が最後に言った言葉。生きて。君はそう言った。だから俺はどんなことをしてても生きてきた。それが君との最後の約束だったから。変態オブだ。ナムナオナビスコチラ。疲れたよ。こんな人生はもう終わりにしよう。二度と帰ることはないと思っていたこの街で。 最後の仕事を終えたら、俺も君のところへ行くよ。約束。守れなくてごめん。本当にごめんよ。エミリー。ズミズニ。 Takže toto bola hra, táto bolo napísané, už ani neviem, jak sa to volá, kapitola gilotína, rozjebalo ma to jak ruské koleso, takže nazdars.